Brána 44. Energia. S dôverou kráčam do budúcnosti s vedomím, že moja minulosť bola mojím najväčším učiteľom. Moja minulosť ma neobmedzuje, ale skôr ma od seba oslobodzuje a ja si uvedomujem, že teraz je najsilnejší okamih môjho života. Zadanie. 1. Sú miesta, kde sa obmedzujete kvôli veciam, ktoré sa vám stali v minulosti? 2. Správate sa úplne čestne, keď ide o vedenie alebo ovplyvňovanie ostatných? Prechádzate od slov k činom? 3. Sú miesta, kde potrebujete podporu iných? Predstavte si, ako vnímate svoj život zo smrteľnej postele. Ktoré veci by boli pre vás dôležité? 4. Na aké úspechy ste najviac hrdí? Je váš život dnes dobrým odrazom tejto perspektívy? Potrebujete zmeniť svoje priority?